Neber svoje auto, radšej si ho požičaj. Založ Facebookovú skupinu. Uľahčuje to komunikáciu a pomáha rozhodovať sa. Zober si nožík. Organizuj si veci v aute každý deň. Vezmi lampáž alebo iné svietidlo, ideálne aj dva. Najlepšie mesta daj čím skôr. Mestám na konci tripu už nebudeš venovať toľko pozornosti. Rieš free tour. Adresy kempov sa veľmi hodia. Rozprávaj sa s ľuďmi a pýtaj sa na všetko, čo potrebuješ. Keď sedíš v aute, maj stále niečo na nabíjačke. Nepanikár, GPS nie je dokonalé. Šoferovanie v niektorých mestách je len pre silné povahy, preto je ideálne, aby bolo pri zmysloch viacej ľudí ako len šofer. Používaj slova special price a student. Tma je nepriateľ. Svet je krásne miesto. Svet je krásne miesto.